Ahojte všetci, vítam vás u dnešného ďalšieho nového videa z hry The Hunter Call of the Wild. Som na mape Emerald Coast a ja pokračujem v grinde vlastne na Bantenga. Hneď tu mám na začiatok peknú štvorku. Myslím si, že by mohol padnúť ešte nejaký ďalší Banteng. Skúsim nejakého dostrieľať, ak sa mi to podarí. To bolo asi nad neho. Ale takto. Druhá. No dvakrát to dostal, dostane to ešte hádam aj tretíkrát, OK. A ten ďalší mi už asi ušiel. Takže padnúť mi tam padol určite minimálne jeden. Skúsim pohľadať aj toho druhého, vystopovať teda. Ja pokračujem ďalej v grinde na melanistického Bantenga, aby som teda splnil misiu, ktorú práve robím, a to vyfotografovať melanistického Bantenga. Keďže melanistický Banteng nepobehuje len tak po mape, takže sa budem k nemu musieť dostrieľať, čo znamená, že to potrvá určite nejaký ten čas, tak preto mám ten grind momentálne. Ale problém vidím skôr v čase, v zóne pitia, kedy majú vlastne tieto Bantengy, pretože melanistického ťažko spozorujem po tme. Takže budem musieť meniť asi častejšie čas, ako som tu spomínal minule. Tento štvorkový, no, akurát si sa mi pekne otočil. No, melanistický bivol nemá bielý zadok ako tento. Musím ešte ďalej streliť. OK, už sa otáča, tak teda poďme na to. Kenning samozrejme, nástrel 300. A prásk mu to na srdce. Poď, poď. A máš to? A dostal si to, ty kokos, úplne si sa tam vyvalil ako vrece zemiakov na parádu. OK, takže tento to dostal veľmi pekne. Myslím si, že neviem, či čisté srdce, ale srdce to určite je. Pozrieme sa. Srdce a ľavé pľúco. OK. Takže tento nemal šancu to rozdýchať. Behám vlastne len tuto pri vode na týchto zónach, pretože to Bantenga, ako som spomínal minule, na jazerách nenájdete, iba možno na jednom jazere. Čo máme tu? Tu máme krokodíla, ale krokodíl mi tam asi vyplašil všetkých Bantengov, takže sa presúvam na opačnú stranu. Pozriem to odtiaľto. Snad tam bude mať nejaké stádo. No, musím rýchlo ísť na trojnožku, lebo ma zožerú tieto krokodíly. Sú veľmi agresívne. Takže jediný kľud mám, pokoj, keď som na trojnožke hore. Skúšal som už aj schovať sa do stanu, ale to mi nepomohlo, pretože vliezol normálne ten krokodíl za mňou do stanu. Rozobral ma tam vlastne v stane. Takže mám tu jedného trojkového a toto je ďalší trojkový, takže týchto dvoch trojkových Bantengov strelím určite. Ak sa mi to podarí. No, tento neviem, či to dostal. Koľko máš? Ukáž sa, kde si. 50, klesá mu to, OK. Neviem, či som teraz strelil aj toho druhého. 25, 0, výborne. Takže mám obi dvoch. Obi dvaja to dostali veľmi dobre. Tlak tam už je. Takže si ich môžem popotvrdzovať. Snáď mi príde rýchlo ten melanistický. Potom je tu ešte možnosť, že sa mi objaví albínový, pretože rérkový Banteng má dvakrát zácnú srsť. A to srsť vlastne melanistická a albínová. Takže je otázka teraz, ktorý sa mi objaví skôr. Ale ja pevne tomu verím, že sa mi objaví ten melanistický, pretože ja osobne si myslím, že ten albinový je o niečo cennejší než ten melanistický. Takže myslím si, že to najcennejšie zviera vždy príde neskôr, ako je to aj u Great Vana. Najskôr vám prídu nejaké diamantové zvieratá, trebárs jeleň, nejaký diamantový. Pár ich teda bude určite, kto má grind. Potom sa začnú objavovať nejaký tí melanistický, potom albinový jeleň,
a až potom príde niekedy ten Great One. Takže myslím si, že podobne to bude aj tu nejak tak, že postupne sa musím k nemu dostrieľať. Tých diamantových bantengov už mám vlastne habadej. Už normálne rozmýšľam aj o tom, že to ani nebudem ukladať, iba to potvrdím, pretože všetky veľké stojany už mám vlastne obsadené. A na každom veľkom stojane mám vlastne losov, keďže už mám 5 či 4. Už ani sám neviem, koľko Great One-ov mám z tých losov. Budem to musieť pozrieť. A ďalšiu trofejnú budovu momentálne neplánujem zakúpiť. Takže neviem, musím to nejak tak poriešiť. Ale na to melanistického bantenga si ešte nejaké miesto určite nájdem. Keď sa k nemu teda dostrieľam. Takže vravím, dúfam, že to bude čoskoro. Toto tu je riadne stádo, ty kokos, štvorka. Celkom zaujímavé kúsky tuto. Tak, toto tu vyzerá pekne. Takže ani od radosti neviem, s ktorým mám začať. Ale myslím si, že najskôr si ich takto preklikám. Ó, tak toto je čistý diamond. Tak toto je ľudia diamant, pretože má hodnotenie od 138 do rovných 150. Ty kokos, to som ešte také hodnotenie nemal u žiadného bantenga. Takže tento to dostal ako prvý. Pretože ani peťkový banteng nemal takéto vysoké hodnotenie, že do 150, tak som zvedavý, že aké bude mať vlastne výsledné vlastne ten trophy rating, keďže má do 150, no tak to som teda zvedavý. Ten padol určite, nejak skúsim ešte dostrieľať týchto. Minimálne 2, 3 by mohli padnúť, neviem koľko samcov som tam mal, asi 4 alebo 5, toto sú už len líšky. Sa čudujem, že tie líšky neutiekli. No, tento to ešte dostal. A môžeme ísť potvrdzovať. Toto by mal byť jeden trojkový. No, tento preto zaľahol hneď, lebo mal na chrbtici. Toto by mohol byť ten diamantový, ak som ho dobre trafil. A je to tam, ľudia. 140,80. No, tak akože troška ma to prekvapilo, že má toľko málo, ale 137 je na diamant. A keďže tento mal už od 138 až do 150, tak som čakal, že bude mať troška vyššie hodnotenie. Ale ráta sa, je to pekný kúsok. Dostal to aj celkom pekne a ešte by som tu mohol mať nejakého toho jedného, ale neviem, či ho tu nájdem. Tam tým smerom vlastne utekali všetci, sú tam nejaké dve samice. Utekajú, tu je samec, tento by ešte mohol ísť, tohto ešte skúsim nejak dostrieľať. No poď teda, OK. Dostal to dobre určite, myslím si, že aj druhýkrát a už mu to aj klesá 50, takže tento je už môj 25 a myslím si, že už ani nevystrelím. Len si ho pôjdem rovno potvrdiť. Tak poď teda, dvakrát, trikrát, koľko? Dvakrát to dostal len. OK, takže troch som tu dal. A teraz sa môžem presunúť. Trebárs aj niekde sem. Takto postupne obehám vlastne všetky tieto miesta, kde lovím, kde vlastne pijú tú vodu. A budem sa snažiť teda čo najrýchlejšie získať toho melanistického, no. Snáď sa mi to podarí. Tento má tiež biely zadok, takže toto nebude nič, ale už mi tam krokodíly vyplašili vlastne týchto bantengov. Ale nevadí, skúsim mu to takto poslať rovno do tela. No. No čo je, ani mu to neklesa. Takže ešte jedna. 50, no konečne. Už som si myslel, že ani nepadneš. Výborne, takže koľko razy si to dostal? Len 3-krát, OK. Takže poďme ďalej. Nebudem sa zdržiavať nikde. Čiže rovno strelím, potvrdím a ide sa ďalej. Len už začína byť veľká tma, takže tam je krokodíl, to je nič. Musím vyliezť na trojnožku, bo ináč by ma stiahli asi do vody. Tie krokodíly, kde je? Tu si, čo si zač?
Sedmičkový. A tento sedmičkový mi už dlho píli nervy. Mohol by som ho nejak odstrániť, streliť, ale miesto neho sa spavne určite ďalší, takže je to zbytočné. Ale možno, že by sa spavnul nejaký legendárny krokodíl, to nikdy neviem. Čo máme tu? Samica, samica. Niektoré samice nervózne, niektoré sú v kľude. Ale samec sa nestihol spavnúť, takže ide sa ďalej. Skúsim to tu na začiatku. Tých štvorkových bantengov som už mal akože dosť diamantových. Peťkových som mal asi troch alebo štyroch, neviem. Ale tí štvorkoví diamantoví určite prevládajú, takže neviem, príde mi to akože easy diamond. Myslím si, že na bantenga príde veľmi rýchlo hocikdo. Títo už utekajú. Štvorkový. Celkom pekný. Aj to hodnotenie má pekné. Len keby tá váha bola do 800 kg, tak to by už bolo lepšie. Tento má len do nejakých 747 kg. Maximum u tohto bantenga je vlastne 800 kg. A tam je nejaká 99% šanca, že to bude určite ten diamant. Ten diamantový banteng teda. No poď. Goldkový, pekný. No troška nižšie keby. Tak by mu to išlo asi na srdce. Ale dostal to aj tak dobre do pľúc, takže padnúť padol, to je dôležité. Čím viac ich padne, tým lepšie. Momentálne ich mám nastrieľaných nejakých. Nerátam to úplne, ale cez nejakých 300 kusov už mám nastrieľaných týchto bantengov. A diamantových bantengov mám asi. Si ja ani neviem, budem to musieť asi pozrieť. Ale pár kusov ich už mám. Preto vravím, rozmýšľam, že ich už ani nebudem ukladať. Iba ich rovno potvrdím. Skúsim toto jazero. Jediné, kde mám týchto bantengov. No, uvidíme, čo tu bude, okrem tých nervóznych samíc. Je tam samec trojkový a trojkový. Takže dvoch trojkových. Tento je dosť tmavý, tento tu vpredu, ale nemyslím si, že je to. Nie. Má také biele nohy, takže toto nebude melanisticky určite. OK, myslím si, že sa mi podarilo ľudia double. Pozriem, či mu to klesá. Tak asi nie. Myslel som si, že to ten druhý dostal do pľúc, ale v poslednej chvíli si to asi rozmyslel a spravil manéver. Takže vyhol sa guľke, ale tej druhej určite nie. Troška odbehne ďalej na 100%, ale ja si ho vystopujem. Respektívne Stella. Tento jeden mi tam leží hneď. Tento to nerozdýchal ani nerozbehal. No poď. Ešte dobre, že mi nespadol do vody. Pretože by som ho musel čakať. No, pľúca, pekný goldík. OK, a druhý. Tak tento vybehol sem na kopček. Ou, hlava. A potom zadná časť tela. OK. Tak do hlavy to dostal. No, uhol sa, ale uhol sa špatne. Pozrime ešte raz túto začiatok. Stále nič. Toto není možné. No, nevadí. Tak vidíte, aj o tom to je. Že vlastne beháte z jedného jazera na druhé. A niekedy sa vám tam objaví, niekedy nie. Ono je dobré ešte to spraviť tú vec, keď chcete, aby sa tam objavil. Výjsť vlastne z hry von a vrátiť sa naspäť a vtedy tam budete mať na 100% tie zvieratá, ale ja to nerobím, pretože si myslím osobne, že to škodí grindu. Je vždy lepšie, keď sa vygeneruje to nové zviera takto, aj keď síce mením čas, ale nechodím aspoň von z tej hry. Neviem, to je môj osobný názor, takže neviem, či sa to deje aj druhým, že sa nejak predlžuje ten grind.
ale ja to robím iba z času na čas sem tam, že vyjdem z hry a vrátim sa. Všimol som si vlastne tento trik, keď som mal grind na bielochvostého jelenčeka. Tak sa mi nejak ako keby troška neskôr objavil ten jelenček, ale vravím, je to len moja môj osobný odhad, alebo ako to mám nazvať. To len hádam. OK, čo máme tu? Krokodíl, samozrejme, ten je tam stále. To nepotrebujem. Obehám to ešte na nejakých miestach a uvidíme, na čo natrafím. Čo druhá strana? Tam sú len samec dvojkový, no ty kokso. Ten má život 50, takže tohto som už asi trafil. Ale som ho trafil zle, takže ho teraz dokončím. OK. Myslím si, že tentokrát už padne určite. 0. No vykoca. OK. Rozčapený ako žaba. Ten je to 75 život. A myslím si, že mu to už teraz bude len klesať, lebo to dostal dobre. 50. OK, mám tam dvoch. Takže ďalších dvoch si môžem pripísať. A neviem, koľko ešte budem musieť streliť teda, aby sa mi nejaký teda objavil. Vzácny. Ale myslím si, že čoskoro príde. Pretože už vravím, mám cez 300 kusov. Tento teraz padol. Som ho videl. Nech ma nenaberú tieto slečny, ktoré tak dupocú ako sloni. No, goldkový, pekný kúsok. A ten dvojkový by mal byť niekde tu pred stanom. Dvakrát to dostal. Čo tá druhá strana? Ó, ale tých krokodílov tam bolo. Asi 4 alebo 5 tam boli, neviem presne. Takže presunieme čas. Trebárs na 18.42, takto nejak. O 3 štvrte, o pol, ako kedy. Ako sa mi to dá pretočiť. Teda ako sa mi chce. No nikdy nenastavujte čas priamo, keďže majú zónu od 17 do 20.00, tak si nenastavujte čas na 17, pretože tu ešte určite nebudete mať tí zvieratá. Agresívny štvorkový, no ale tak tento je pekný. Vyzerá to na pekného goldkového, ale tu je ešte niečo a je to trojka. Myslím si, že dneska som už nastrieľal dosť toho. Takže tento je stále agresívny, ten asi útočí na nejakého krokodíla, alebo čo, neviem. Hej, tam je krokodíl. Dúfam, že mi ho nechytí za nohu a nestiahne do vody. Ten je môj krokodíl, daj si. Odpich, jasné, to je ďalší. No, nejakí dvaja, traja podľa mňa padli. A tento uteká normálne sem, či? Už padá, OK, už padol, výborne. No nech mi ho ten krokodíl teda nestiahne. Lebo pôjde aj ten krokodíl hneď za ním potom. Toto je, tohto ešte nejak takto dostrieľam. Neviem, koľko má život, musím kliknúť. No, tá zadná časť. Tá je na tom veľmi zle. 25, OK, klesá mu to. A toto je 75, no tak tohto musím takto nejak dostrieľať, že sa asi presuniem. Alebo to skúsim ešte stadiaľ to. No, ešte nie si tak ďaleko. Tak poď teda. Nástrel 302 náboje mám ešte. Kde si? Poď, poď rýchlo. 75, stále mu to neklesá. 50 až teraz. No ty kokos, tak ty máš akože výdrž. 25. No, a to som už ani vystreliť nemusel, takže si ich idem pozbierať. A vravím, myslím si, že som už dneska nastrieľal toho dosť. Tak si myslím, že to môžem aj ukončiť a pokračovanie teda na budúce. A dúfam, že sa mi už niečo pošťastí teda. Takže majte sa pekne. Čaute.